Pretože náš ďalší host, Ferko, je veľmi veselý, veľmi optimistický. Ja ho vidím stále usmiatého a z toho mám radosť. Feri, vítaj medzi nami. Dobré ráno. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne. Napriek svojmu handicapu, ktorým je, sú krehké kosti alebo zvýšená lámavosť kosti, ja som sa kdesi dopočula, že ty si už počas detstva mal nejakých 40 zlomenín a že s týmto ty sa potýkaš a boríš. Napriek tomu ten úsmev stále máš. Tak vítaj medzi nami. Ďakujem pekne, že si tu. Ďakujem pekne. Ahoj. Ahoj. Aké je to vyrastať s takouto diagnózou? Pretože my si to nedokážeme ani len predstaviť. Samozrejme, má to nejaké zlé a nepríjemné situácie sa mi diali počas života. Ako si povedala, mal som viac ako 40 zlomením, hlavne v detstve, pretože krehké kosti spôsobovali to, že moje kosti sa veľmi ľahko lámali pri veľmi jednoduchých pohyboch, napríklad keď som si obúval ponožku, alebo som vystavil ruku. Ale to sa všetko časom zmenilo, keď som postúpil náročné operácie a dlhodobú liečbu. A teraz som oveľa pevnejší, riziko zlomenín je výrazne menšie a môžem dokonca cvičiť. Prestal si to. A cvičíš rád? Cvičíš často? Áno, cvičím rád. Veľmi sa musíme do cvičenia nútiť, ako je to u teba? Cvičím rád, baví ma to. Aspoň sa snažím tak trikrát týždenne. Ferko, kde ty berieš tento pozitívny prístup k životu? Pozitívny prístup k životu beriem, že sa snažím žiť život naplno. Áno, sú v živote prekážky, ale to ma nezastaví a chcem si vychutnať ten život taký, ako je. Áno, život na vozíku sa dá žiť, ale snažím sa sústrediť na veci, ktoré dokážem zmeniť. Veľa vecí nedokážem, ale snažím sa sústrediť a zamerať na veci, ktoré dokážem zmeniť. Ty si sa rozhodol potom zdieľať ten svoj život aj s ostatnými ľuďmi. Kedy a kde vznikla táto myšlienka, že sa podeliš o to, ako vyzerá tvoj život s ostatnými? Sledoval som veľa ľudí, hlavne v zahraničí, ako tvoria obsah na sociálne siete so zdravotným znevýhodnením a bavilo ma to. Tak som si povedal, že tiež chcem šíriť nejaké posolstvo, že žiť na vozíku sa dá, aké problémy máme, ako ich vyriešiť po prípade a ukázať, že je to úplne bežné, lebo ľudia v spoločnosti sú na vozíku, takže treba vytvoriť také podmienky, aby mohli byť naplno súčasťou. A aké máš ohlasy na ten obsah, ktorý zdieľaš na sociálnych sieťach? Ako na to reagujú ľudia? Musím povedať, že moja komunita je veľmi láskavá, za čo veľmi pekne ďakujem. Ale samozrejme, vždy sa nájde nejaký negatívny komentár, ale na tie sa nesnažím sústrediť, pretože tých pozitívnych je oveľa, oveľa viac. To je zaujímavé, že aj v prípade takých ľudí ako si ty sa nájdú tí, ktorí potrebujú šíriť nejaké zlé veci a nejaké negatívne veci. Na jednej strane sa čudujeme, na druhej strane už sa v dnešnej dobe nečudujeme asi naozaj ničomu. A je dobre o tom rozprávať, ale čo keby sme sa išli na tú tvoju tvorbu pozrieť? Ideme na to? Spomeň na to. Nech sa páči. Ježiš, taký pekný chlapci. A čože sa im stalo? To musíte mať veľmi ťažké s nimi. No však sa ich opýtajte, oni nie sú mentálne zaostali. Nie, ale vyzerajú. Tak ahojte, ahoj. Čo nerobiť ľuďom na vozíku, tak sa volalo toto video. Čo by si teda možno poradil ľuďom, ktorí vidia vozičkara, handicapovaného človeka, človeka s nejakým, nejakým zdravotným telesným znevýhodnením, čo by mali a čo by nemali robiť? Ja viem, že ľudia, ktorí majú nejaký problém, nemajú radi, keď ich to okolie príliš ľutuje a príliš chce byť nápomocné, lebo však často ste sebestační, nie? Aj ty si v pohode, vieš sa dostať, kam potrebuješ. Dokonca ty vieš, že aj prejdeš na vlastných nohách. Áno. Čo určite nerobiť, čo sa týka napríklad komunikácie, možno to aj tak poviem, že určite sa napríklad nespýtať prvú otázku, že čo sa ti stalo, alebo prečo si na vozíku. Pretože nikdy nevieme, či ten druhý človek chce rozprávať o tom svojom zdravotnom znevýhodnení. Ja napríklad nemám problém rozprávať, ale nie každý to má tak a treba to brať na vedomie a treba byť pritom veľmi empatický. Čo sa týka tých vecí, čo nerobiť, určite tie základy, ako neparkovať na vyhradených miestach pre ľudí, ktoré sú určené pre ľudí na vozíku. Tie miesta sú preto širšie, aby tá manipulácia s vozíkom do auta a z auta bola ľahšia. Nepoužívať verejné toalety, ktoré sú určené pre ľudí na vozíku. Ďalej,
samozrejme tá ľútosť tiež bola, nemoc nepomáha ani veta, že ty to musíš mať veľmi ťažké. To je tá veta, s ktorou sa asi najčastejšie stretávam na svojich sociálnych sieťach, lebo to ma dáva do takej pozície, že môj život je vlastne na nič. Ale áno, sú prekážky, ale aj napriek tomu sa dá žiť naplno. Ak by si mohol povedať o nejakej tej veci, ktorá by v spoločnosti pomohla tomu, aby sa ľuďom so zdravotným znevýhodnením žilo lepšie, jednoduchšie a ľahšie, tak čo by to mohlo byť? Čo by zlepšilo? Určite je to poňania prístup, lebo ten sa dá hneď aplikovať a je to zadarmo. Takže to, o čom sme hovorili, ano. Tak aspoň niektoré z tých vecí, keby sme začali ano. Naozaj aplikovať. Aby si ľudia, ktorí nemajú zdravotný handicap, uvedomili, že ľudia so zdravotným znevýhodením sú súčasťou spoločnosti, aby ich nevytiesňovali a vytvárali podmienky, aby boli tou plnohodnotnou súčasťou, aby vytvárali podmienky, čo sa týka bezbariérovosti, aby mysleli na ľudí, ktoré majú rôzne iné typy zdravotného znevýhodnenia. Napríklad ako ja, lebo niekto potrebuje niečo iné. Ako jasné. Máš pocit, že sa to lepší? Určite áno, určite áno. Takže napredujeme. Určite áno. Uh-huh. Stále je priestor na zlepšenie, ale určite sa to zlepšuje. Ja som tak rozmýšľala nad tebou, Ferko, že čím to je, že ty máš dobrú náladu, že si usmiatý, že si taký veselý chalanisko, ale ja keď som ťa dnes zbadala k nám prísť a videla som ťa aj s tým človekom, ktorý s tebou prišiel, tvojho otcina, tak je mi to jasné, že je aj veľmi dôležité byť obklopený milujúcou rodinou, ľuďmi, ktorým na tebe záleží a ktorých máš rád a ktorí ťa podporujú vo všetkom, čo robíš. A keď sa tak pozerám na tvojho otcina, tak on taký je. A teraz je ešte aj dojatý. Môj zlatý. Áno, samozrejme, kebyže nie je mojich rodičov, tak by som to nemal, pretože, ako som povedal, že v minulosti to bolo náročné, ale to bolo náročné nielen pre mňa, ale aj pre ňu. Ale zvládli sme to a teraz môžem byť tu. A vrátim sa k tomu videu, ktoré sme videli. Ty si sa vtipným spôsobom snažil ukázať, že čo nerobiť naozaj v blízkosti vozičkára a ako sa nesprávať k vozičkárom. A teraz mi ide o ten humor, že má vôbec humor, ktorý sa týka práve ľudí so zdravotným znevýhodnením, má podľa teba nejaké hranice? Podľa mňa má takú hranicu, hlavne, aby sa nikomu druhému neoblížilo. Áno, na svojich sociálnych sieťach robím videá, ktoré sú aj zábavné, aj informatívne, ale aj zábavné. Ale tie zábavné videá vznikajú z mojich každodenných situácií, skúseností, ktoré pravidelne zažívam. Ale nechcem nikoho tým uraziť, chcem len ukázať, že čo sa mi deje, možno vtipným a nejakým iným spôsobom, aby sa ľudia na tom zabavili. Či má tú hranicu, myslím si, hlavne, aby sa nikto neurazil a neoblížil. Ako teraz tráviš leto? Čo robíš? Čo ťa čaká možno v najbližších dňoch? Leto trávim tak, že mám mierne komplikácie s ramenom, pretože som bol na operácii a pravdepodobne ma bude čakať ďalšia. Ale to je v pohode. A snažím sa oddychovať. Mám elektrický vozík, ktorý využívam hlavne po exteriéri. Takže na ňom sa vozím a tak. Čo ťa tak baví? Baví ma futbal, nie hrať, ale pozerať. Sledovať, hej? Máš aj obľúbený tím? Manchester United. Aha. A obľúbený hráč? Marcus Rashford. Manchester ja nepoznám. Aha, ja mám rada Messiho a Ronalda. Preto sa tak tvárime a prikyvujeme, lebo my o futbale vieme asi toľko ako o jadrovej fyzike, vieš? Tak niekedy je dobré len prikyvovať a tváriť sa, že jasné, to je ten z útoku, či to je obranca, alebo to je brankár. No dobre. Schválne som sa pýtal, že čo ťa baví, či ťa filmy náhodou nebavia. Áno, bavia ma. Ale trošku sa snažím sa ťa tak odhadnúť. Barbie asi nebude tým, čo ťa príliš láka. Ešte som ho nevidel, ale chcel by som to vidieť. No, ináč, vraj to má zaujímavé posolstvo. Tak ideme sa o Barbie porozprávať. Dobre, Ferko, ďakujeme Ferko, ti veľmi ďakujeme. Pekne. Všetko dobre. Drž sa. Ahoj. A hlavne držíme palce, aby tá operácia dopadla dobre. Dobre, lebo zdravie je najdôležitejšie.